Ďalší cvik, kolísanie, ktorý sme predtým robili v základnej časti, teraz urobíme tak, že v každej tej pozícii nestabilnej vydržíme tak, že sa nadýchneme. Zaoblíme najskôr chrbticu, vtiahneme brucho, tlačíme ramená ďaleko od uší a s výdychom prenesieme ťažisko dopredu. Ale pozor, teraz tam vydržíme. Nádych a s výdychom prejdeme priamo do opačnej strany balansu. Nádych a s výdychom. Predtým sme sa vždy zastavovali uprostred, tak teraz už tú príjemnú odpočinkovú stredovú pasáž vynecháme a len plynule prechádzame z jednej strany na druhú. Ale vždy vydržíme v tej nestabilnej pozícii. Takže dopredu vtiahneme brucho, nádych, s výdychom presunieme, nádych a s výdychom. Poďte ešte raz dopredu, vtiahnuť brucho. Možno zo začiatku budete mať pocit, že sa prevalíte, ale nebojte sa, fitnessberry má tak správny tvar, že vás nezradí a v tej kritickej fáze sa zastaví. Tak, a uvoľníme, zastavíme uprostred.